vaši susedia tuto vám hovoria, že ste mali strieľať po nich kuchovkou. Čo je na tom pravdy? Pán Dobrovoľský. Samopalom som strieľal. Samopalom ste strieľali? Áno. A ja teraz sa vás vážne pýtam. Čo je na tom pravdy? Čakajte si aj to, čo ste nám povedali, že sme hajzli? Čo to povedal? Vy. No Ja som to ťažko. počul. Tak klamete, klamete. Prečo sa trasiete? Čo? Prečo sa trasiete, keď to Mám obavu z vás, lebo ste s nimi, ste proti mne. Nechránite, áno, je to tak? Dostali ste? Čo? S tou vzduchovkou. Čo? Ako to malo byť? Či veríš si, svedkyňa? Sa vás niečo pýtame, pán Dobrovoľský. Strieľali ste po nich, alebo nie? Nebudem sa takýmito baviť. Sú proti mne. Chcú ma zavrieť, svine. Chcú ma zavrieť, áno. Dobre, pán Dobrovoľský. Nestrieľal som po nikom, stačí vám to? Nestrieľal som. Prečo ich nezaknete za krivú výpoveď? Prečo? Je? Prečo ma obviňujete? Prečo? Oskar, chodom. Normálne to rieške to. Musíme sa to riešiť, lebo niečo počuli, tak musíme sa spýtať. Počuli a to, ty malé decka. Ale my sa len pýtame, my nikoho neobviňujeme. Čím vieríte? Vy im vieríte? Hajzlom. Tati, oni majú rozkaz proti mne, chápeš? Chcú ma zavrieť. Môžete riť. Normálne ti Všetci, robíte, jak vás je. zalezte, pre Boha, zalezte všetci. Žite dom a je, lebo sa volám Lipšica. Chcete? Lipšica? Nepočúvajte, On vás odpovedal má v vám. porádku. Na čo tu stojíte? Čo tu chcete? Poďte zavrieť nich. Áno. Čo chcete ode mňa? Chceme vedieť, či ste strieľali, alebo nie. Už vám povedal, že 10-krát vám to mám povedať, nerozumíte? Alebo čo? Prosím ťa. Dobre, a Odpovedal čo ste vám. robili nazadu? Čo vás potom? Trial stromky. Robil v záhrade. To sa ma slušne rozprávam, pán Dobrovoľský. Dobre, ale vy im vieríte? Toto sa môže Sa robiť? pýtame, my sa len Toto preverujeme. sa môže robiť? Že vám odpovedá. Naozaj máme to strašne už všetci, aj oni, aj my máme nervy. Vieri, Odpovedá vám. oni idú